Getrapecké. Lebo prostě no, to tichý směch. Já nemám dobrý směch, já bych sama dobrý směch. Já těž bych se chtěl dobrý. Ty máš dobrý směch. Já mám dobrý směch, že se páči do tvé. Tak dva buzeráci, takovou mám tělo. No, že jdeme do kina spolu. Čaňte koga, vítejte pre Let's Play na GTA 4. A je tu so mnou Delasi. Tak akože počúvaj ty. Ne ty, to je flak. Moje oko. Zdravé. Halo mami, mami si tam? Mami, môžeš... Mami nevybuchuj. I saw your face, I remember you. Ty ma pamätáš z YouTube? Aby si ďalej. Objíma policajta, ide jeho život, tak objíme policajta. That's the woman logic. Ujo bochník, ďakujem, že ste prišli. Každého, koho nepoznám hrák, tak volám Ujo bochník. Ujo bochník? To je najlepšie. Ja keď na ulici idem, niekoho nepoznám. Dobrý Ujo bochník, ani ďalej. To vážne. No, ale potom sa na mňa pozerajú, či mi preplo. To my sme nejaké kurče, robí srandu. Zober biele. Všetci vedia, že rýchlejšie auta sú červené. Ale červené auta majú väčšiu tendenciu nabúrať. Ale sú rýchlejšie. Ale majú väčšiu tendenciu nabúrať. Ako chceš predať proste... NE! Všim zober biele. Víte, pánovia, takto sa rozdielame, to sa rozdielí medzi nami. Zoberám sa značku radšej. Zasekol. Ok, už som sa zasekol. Čo tam je? Čo? Čo mi ozešťania? Poď sem, srnka! To sú... To vlk! Vlky! Zraz ho! Vlk! Selassie logic! Vlk, zraz ho! Dál, kámo! Hlavče! A teraz môžeš chillovať, pozeraj. No, pozri, môžeš si pofajčiť. Ooo, má to účinky! Poď von, poď von. Ooo! Všetko presvietené, čo je? Ale fakt mafia, keď sa ožereš. To je super. Ale moc dlho to netrvalo. Nevadí. Trvalo sa viac huliť! Jump! Počkaj. Vyčuraj sa. Ahoj. Suck my dick, motherfucker. Som sa oprel jeho ramena a zoskočil som, to úplne super. Počkaj. Vítejte pri GTA 5 multiplayer let's play s nami dvomi pakami. Ako multiplayer? Sme dvaja, ne? Very much. Prečo ma bereš? Lebo idem ho rozbiť. Ne, ne, celá si ne... Ale to som nechcel. Ale prvú zatočku si fakt nemusel. Dobre. Ešte zaparkujem jak pánc. My dear boy. My dear boy. So good. Hold me. Ale oni sa tak vítajú inak. Najlepšie parkovanie. Best parking ever. Na milimeter presne to nedáš. Je to veľmi žratý človek. Shaker. Budeme v tej garáži? Tam. Sme tam. Sme tam. Čaute. A ty to v tejto ulici, ty rasista. Ty si jasný. Tlačiš pivo. Ne, už druhé. Debil. Čívam. Ne. Čívam. Ooo, stria sa mejš, počkaj. Veľmi ani moc ne. Sra... Myslím, nikdy nedokončíme, keď to bude tak ďalej pokračovať. No som sa slákol. Tlačiš pivo. Yes! To čo bolo tam nejaké kofúj? To je jaká rapavá, ty kokos. Myslím, že jak démon. Už asi piatý krát sa snažíme prejsť normálnu misiu. Oho, to si videl? To čo bolo? To bol nejaký catch, kámo. Krvný magnet. Zatvorený. BAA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 
vyhodiť. A viete, čo si o tom našom klube myslím? BAM! Ako vypínačku dostal. Kámo, skončil si teraz. Kámo! Udupem ho. Zadupem podlahu, kámo. Vidíš, zadup ho do prvé. Jem do vnútra. No, ne. Chceš ďalší? Ďalší? Chceme nikde. Vy? Oj, môžem ťa čakať. Dajte like. Dneska som tu prvýkrát sám. Find the way into the house. Viete, čo spravím prvé? Viete, čo spravím prvé? BAM! Kráča jak chlap, henek naširoko kráča, to je hrozná kačica. Henek rýchle po ňom. Bazen party, takže mám preraziť tie dvere? Ne, oni sa otvoria samé. To je jaké super. Ešte prosím, aj brána by sa mi mohla otvoriť sama, to je úplne geniálne.
No ne, toto není možné, toto je úplně pohodlně domova, tak se mi to páčí. Pohráme za Michaela! Ale tak teraz to začne být naozaj GTAčko, když už máme Michaela. Shut up, yeah! Jdeme na... Hele, já sedím semafor a neprojedu... To je strom. Jo, to je strom. Strom je vždycky nejšný. Drž se po pravé straně, ano. A teraz do toho auta! Tyhle je hrozně prehrál si závod! Říkáš, že jsi prostě! Gogová extrémní jízda, kámo! Hlavně oči! Sejmi to! Tam něco bylo! Tam něco žije! Zap to! Tam něco wow. Je to! Běž to přejet! Zap to! Wow. Ale musíš! Ne, zbraní! To je strašně trapno! Jdeme jo krát! To dělám! Už jsem to žrát od jejich kurva! Taky jednou jsem uvažoval, že si koupím... To ty jinak dost násilné! To právě! Toto nemůžeme dát na YouTube! To tam radši nedá. O, kanál! Kanál! Můžeme do kanálu! Jdeme k Smusovi domů. Tak jde... Oh, to byla silná! Sankundo! Maj se! Vem mu má samopal! Vem mu ten pal! Samopal! Samopal! Zas ten samopal! Ano, mám samopal! Jdeme pre... Ne! Teď hrám já, ale to neumím. On nechce vyparkovat, ale on je úplně zaseknutý. A skrýjem se v bazéně, to ma neuvidí. Nevidím, že? Nevidím, že ne? Ty rasisti! Máš prehliadku tvojho... Kam to stříš, ty kriple? Všade! Zabodněm ho! Bič! Vidíš tu granáta! Dneska to bol totálne random, total shit with Smusa. Nechcem! Hej, zdravím všetkých priateľov, Pelácia. Ty si jebo. Hej, zdravím vás priateľa, páce, panáčky. Moje meno je Selassie a dneska som tu s Gogom v Gogovej garáži a ideme točiť ďalšiu časť na GTA 5. Ja som teda zapamätal. Hej, zdravím vás. Čo je apelácia, apeláčky, moje meno je Selassie a vítejte pri ďalšom dieli Garáž, ne, GTAčka, GTA 5, a je to so mnou Selassie. Čiže Selassie je so Selassiem? A Selassie! A doktor rasistického policajta, pozerajte sa, postavíte vedľa neho. Aha, pozerám si tam dávať cigáro a postavíte sa vedľa neho, ale aj takto. Čahoj! Čo som spravil? Ty rasista! To čo? Ja som sa iba vedľa neho postavil, to ne. Normálne som... Počkaj, ty vážne môžeš... Má harp! No tak toto je jaký... Gogo! Spomal, prosím ťa! Gogo! Kámo, počkaj, nikoho naberem na križu. Ne, to robíš to isto, čím mi riadiš. Wow! Kámo, s tým mám prevrázať auto, to je úplne jasné, pozeraj. Dobrý! Kontrola strechy! Ty si ho kámo zabil. Jasné. No najviac si ho zabil. Utečeme! Kámo, sme utečeme. Utečeme s týmto? Utekáme? S týmto kým nekam dostaneš? Nikto nezistí, kto to bol podľa mňa. Jaké kombo! Úplne mega! To pekne ukázal fuckera, kámo. To máš, ne? No však... Ja nemám rád svoj tichý smiech. Ja keď sa smiem úprimne, alebo... Fakt, že úprimne, keď sa smiem, tak buď pískam, ale mám hrozne taký smiech jak ženská. Alebo proste no. Je to tichý smiech. Ja nemám dobrý smiech, ja by som chcel mať dobrý smiech. Ja tiež by som chcel dobrý. Ty máš dobrý smiech. Ja mám dobrý smiech, že ja sa páči smiem. Tvoje... Máte naše druhý smiechu. Víš, ticho, jak ženská. To není dobrý smiech. Je moc dobrý. Je plnotučný. Plnotučný smiech. No. To nebolo myslené na tvoju váhu, to je akurát, ale... Práve že ja si svoju váhu udržujem a ja som... Si kúpeš dietné mlieko. Nejsem tlustej, sem jen dobre stavienej. To je tvoj rozmaznaný syn, kámo, ktorý chcel predať loď. My sme nechceli, aby ju predali a oni ju ukradli, hej? Hej. Takže my musím ho... Ideme do lekciu! Ideme ho! Zase si budem vyberať opasok a naplácame, kámo. Ale už nem, neprosím. Ne, tebe. To zbolelo. Gagapel! Vieš, že si si nevšimol interiér, my sme neboli vnútri. Bol som chvíľku. Neboli sme. O, pozri, oni tam je loď naša. Auta. Hejo. Čo robíš, Franklin, ty si kokos. Kajo, to by si asi 5 krát spadol. Oranžové auto, sereme na tú jachtu, ber to. Ježiš, čo tu? Kámo, on vyklopil Camaro. Videl si to? Batman. Ne! Ideme ďalej, ideme ďalej, ideme ďalej, ideme ďalej. Toto je prvá ťažká misia, tak musím vidieť, aké... Nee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 
a viděl jsi. Ahoj! Aj, nevadí, aj to můžeš zastřelit. Tvoj debil! Aj bože! A kámo, to je jaký dobrý šport, co asi budeme robiť. Kusok! To by nebyla v reálnom živote šanca, kámo. Oh!
Nerealistické vůbec. Franky. Takže nějaké dobré rádio, ještě. A to byl až motor. Ó, jdeme tuningovat, kámo. Los Santos Custom, baby. Ještě Reaper vehicle free. To koľko stojí? Vyber tá leskla, táto, tá predtým, táto. Táto! Wow! Radšej si mi to dal, že? Hej, lebo ja by som to hneď rozbúšil. To bolo také, že... Poškrabávam nový. Ne. A vieš čo, v telešopingu predávajú takú fixku, ktorou to pretrž, ale on to zní. Church? Kostol! To je aký dobrý pozdrav. Maj sa, kostol! Viem, kde je Google. Zdravím, že vám to bola človené stelasy. Dobrý, ja som vás prišiel. Odviedel som taxík Logo Service, nastupte si prosím vás. Nastup som povedal! Chlap! Tu čo si o sebe myslí? Počka, idú po mne policajte, ale musíme tu šlámu. Bitch! Odletel mu klobouček. To je tvoja vina, Selassie, to je tvoja vina! Čo som zase urobil? Nič ideš. To nedáš. Si král. A že som to nedal, ka. Tak toto bude vyzerať na mojej prednáške. Tadá! Počka, ne, kámo, neboj sa, vždycky tam bude jeden typek tlieskať dole. Selassie, ideš, že? Jo! Se, zložtel z toho poria! Sa tam bojím ísť! Dáš, kdy skládame strechu? No, ježiš, ja som sa úplne zlakol, ale ja som nevedel, že sú hneď za mnou. Volajme nášmu druhému charakterovi, že ak sa má za strany. Franklinovi. No. Hangout. A prepneme charakter. You wanna go bowling? Cousin, do you want to go bowling? Niko, it's Roman. Let's go bowling. Okay, let's go. Ideme do nejakého kina, alebo nečoho? Tak dva buzeráci, ne? Takom mám tebe. No, že ideme do kina spolu. Šahneš mi do popcornu. Baby, it's all right. Trust my feeling. It's so right. Baby, it's just all right. Zažal u nás autorské práva. You have the feeling. Odparkuj mi auto, prosím ťa. Jak sa zlákla. Wow. $100. A ty máš odkiaľ 7000? Ja lebo hraš za Michaela. Let's do this. Bail! Počkaj, ja... To není také zlé, je to hrozné. Ale je to rekord. Golf. To je sranda. No, Milling Golf som raz hral a to ma bavilo celé. Hej, nepísal môj doktor, že mám si dávať pozor na dýchanie si dýchací, to je super. Môžeme ísť ku mne domov a spôjviš ten interiér, vidíš? No, to som chcel. Oranžové auto! A 360. Máme nové auto! Mami, som doma! Máme aký dobrý zlatý Mini Cooper! Kámo, ten čmajzne. Tu nám tak pracovali. Anyone wanna pour daddy a whisky? Mohli by ste iné. Ide tam s tou zbraňou, chce niekto tatkovi načepovať whisky? Who's your daddy? Tuším, cigaru si budem môcť zapáliť, podľa mňa. S tou rukavičkou. Hej. Čo je za superhýra, ty kukus? Super daddy. Super daddy. A vyzerá jak Michael trošku výrazný tvár. No inak. To je strašne strašidelné. Na ovo môžete výsky. Ožerme sa. Hej. Sa mŕte opieš? Bude. Hej, už sa ti to začína pomaličky o metr jasť. Ešte dva minimálne. Hej. To opieral, to už... To sa mi páči, prepracovali proste hneď, lebo to náleje. Žena! Nej! Nej, vajca! Kde má cibulu? Jebe bubny od rána! Jebe bubny. Do bazénu! Kúpanie v oblečení, jeeeeee! Utopím sa. No však áno, ale plával na hodno dosť triezol. Paš si z Jimmyho bonga. Mňa ten pohľad. Na výma, kámo. To má jaké fleše. Som zamýšľal nad pôvodom vesmíru, kámo. Ja sa toho dosť bojím, typu. No, to je spálená. Ooo. Tam na stole čo bolo? Letná záhradka na druhom poschodí. Ale to sa... Šatník, kámo. To sa tak robí. Zmeňme si oblečenie z dochu, ale čo mám nikdy. Do postielky ideme. Na správku, tati, aj tebe na správku. Prepadli ho banditi. Ne, zrazil ho Selassie. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento diel GTAčka.